Sústreď sa, daj na svoju intuíciu a vyber si symbol, ktorý ťa priťahuje. Krásny fialový kvet, ornamentové srdce alebo luxusný náramok. Kto si vybral krásny fialový kvet? Pozor, pod ním sa skrývajú ostne. Karta nepriateľ hovorí, že aktuálne narážaš na odpor. Buď bojuješ s niekým v okolí, kto ti nepraje, ohovára ťa alebo s vlastným strachom. Čo s tým? Riešiš pochybnosti a strach, ktorý ťa paralizuje. Karta varuje, prestaň bojovať s veternými mlynmi. Ak je to toxický človek, otoč sa mu chrbtom. Ak je to tvoj vnútorný strach, úplne ho vypni. Tvoja sila rastie vtedy, keď nepriateľa vyhľaduješ tým, že mu nevenuješ pozornosť. Kto si vybral srdce? Odpoveď je tu. Aktuálne riešiš niečo, po čom ti duša nesmierne túži. Môže to byť láska, nová práca, alebo jednoducho túžba po pokoji. Táto karta je kartou nádeje a manifestácie. Čo s tým? Karty hovoria, že tvoje želanie má obrovskú silu, ale vesmír od teba chce, aby si len nesníval. Prejdi k činom. Urob dnes aspoň jeden malý krok smerom k tomu, po čom túžiš. Tvoja emočná investícia do tohto cieľa sa ti začne vyplácať. Pod náramkom sa skrýva karta vdova. Táto karta hovorí o samote, strate a smútku. Aktuálne riešiš pocit izolácie alebo spracovávaš stratu, či už ide o rozchod, stratu ilúzií alebo koniec životnej etapy. Čo s tým? Vdova je karta veľkej vnútornej sily, ktorá sa rodí z bolesti. Hovorí ti, netvár sa, že to nebolí, ale nezostávaj v tom smútku. Je čas vykročiť vpred. Je čas pustiť to, čo už dávno odišlo. Minulosť už nezmeníš, ale svoju budúcnosť áno. Ktorý symbol si ťa pritiahol? Napíš do komentu.